vzťah udržateľnosti a ochrane životného prostredia mám v sebe, dovolím si tvrdiť, že asi už od detstva, že možno som sa s tým už nejak narodila, lebo odkedy si pamätám, tak som vždy sa snažila klásť dôraz na okolie. Veľmi sa pozerám okolo seba, rozhliadam sa a tie svoje jednotlivé kroky v mojom dennodennom živote, ale aj v tom profesnom sa snažím robiť tak, aby z toho benefitovali všetci. Vládanie tej prírody. Pôsobím ako predsednička platformy pre obehové hospodárstvo. Naša platforma sa volá Circular Slovakia. Mojou úlohou spolu s mojimi kolegami bolo, aby sa z platformy vytvorila nejaká sebestačná a udržateľná organizácia, ktorá bude finančne udržateľná a bude prispievať k tomu spoločnému cieľu, aby sme zo Slovenska urobili zelenú a cirkulárnu krajinu. Pôsobím aj v Slovak Business Agency a venujem sa medzinárodným projektom v cirkulárnej ekonomike. Sme jednou zo skládkových veľmocí, myslím, že to môžeme povedať úplne na rovinu, čo sa týka komunálneho odpadu, tak viac alebo tak polovicu komunálneho odpadu skládkujeme. Takže tam je určite výzvou, ako nastaviť celý ten systém nakladania s odpadmi cez zber, správnu edukáciu, triedenie až po recykláciu a likvidáciu, tak aby sme to skladkovou veľmocou nemuseli byť. Ďalší problém, ktorý na Slovensku vnímam a ktorý je z môjho pohľadu pre mňa najviac vypuklý, je to, že nám chýba spolupráca medzi verejným sektorom, súkromným sektorom, neziskovou sférovou, ale akademickou obcou a prípadne aj jednotlivcami. Ten konkurenčný boj je možno, že pre nás dôležitejšie a individuálne záujmy nadradzujeme na tie, ktoré sú pre nás spoločné. A práve preto tá spolupráca je podľa mňa oklieštená a obmedzená. Jednou teda z kľúčových vecí obehového hospodárstva alebo hodnot je práve tá spolupráca všetkých zainteresovaných aktérov, lebo sa rozprávame o nejakej systémovej zmene alebo paradigmatickej zmene toho ekonomického modelu, ktorý poznáme dnes.